Pane Ježišu, stojím tu pred Tebou na tejto skale a vidím, ako ku mne kráčaš. Moje srdce sa trasie, ale nie od strachu, ale od veľkej túžby. Od túžby patriť Ti úplne. Niekedy sa trápim, Pane. Niekedy cítim bolesť, ktorá ma ťahá dolu. Moje myšlienky sú často rozlietané. Behajú po veciach tohto sveta a ja sa pristihnem, že sa strácam. Ale v hĺbke duše viem, že jediné, čo potrebujem, si Ty, môj Pane. Že jediné miesto, kde moje srdce nájde pokoj, je Tvoje srdce. Pane Ježišu, chcem, aby moje srdce patrilo iba Tebe. Aby túžilo po Tebe viac, ako po čomkoľvek inom. Aby bolo nasmerované len na Teba, čisté a otvorené. Daj, nech aj moja myseľ je taká tichá, pozorná, zámeraná na Teba. A tiež nech aj moje oči hľadia iba na Teba. Nie na veci, ktoré ma zraňujú, nie na to, čo ma odvádza preč, ale na Tvoju lásku, ktorá nikdy neublíži. Ľudská láska, Pane, je síce krásna, ale často bolí, často zraňuje. Poznáme ju, dáva, ale niekedy aj berie. Ale Tvoja láska je iná, je čistá, jemná, nežná a nikdy nezraní. Tvoja láska, Pane, neodsudzuje, neporovnáva a nikdy nezlomí dušu. Tvoja láska lieči, pozdvihuje, odpúšťa a preto chcem patriť iba Tebe. Lebo Ty si jediný, kto ma nikdy nesklame. A teraz, keď prichádza advent, čas radosti a tichého očakávania, je ten najlepší čas priblížiť sa k Tebe. Je to čas, keď sa nebesá priblížujú k zemi a naše srdcia sa môžu znova rozhorieť. Je to čas, keď Tvoje svetlo prichádza do tmy. Pane, chcem, aby som počas tohto adventu otvoril svoje srdce viac, než kedykoľvek predtým. Chcem ľúbiť tých okolo mňa. Chcem odpúšťať. Chcem pozdvihnúť tých, ktorí padli. Keď je niekto smutný, nauč ma potešiť ho. Keď je niekto sám, nauč ma byť pri ňom. Keď niekto nesie svoj ťažký kríž, nauč ma pomôcť mu niesť ho. Amen.